Nie. Jem. A nemáš k tomu oné. No, tomu to chceš nabíjať. No, nemáš k tomu virtuálne oné, steny. Ale teraz rozpredával jeden Bystričan. Po 15 € dával virtuálne steny. Ja som bol na pátočke jeden vyzerá a zrovna z Trenčína, že mal zlý vysávač, mal zbyté baterky a predával ho za 15 € alebo pol. Baterka stojí 34 ale Ten tvoj rúbsak tam... A jo, naspäť, nech sa odne, nech sa zaparkuje. Nie, ten korektor by som to. Teda plávajú tú podlahu dobre. Ale ako na nejaký hrubostení, postení pobere zrazu nie. Tak keď máš plávačku a ten traktor padá a sa víri, tak na to je to dobré. Čo na to vravíš? Už ti to upratuje stoličku? Počuj, keď to vypneš, vráti sa to naspäť? Či nie? Ja som si chaoticky beral. Počúvaj, práve viem, lebo ja nemám tú dokovaciu stanicu, vieš? Ja aj počkaj, tu je Tak si mu dal dok, čo si mu robil? dok. Áno, no. On tam má doma, on to môže byť. Nechaj ho! Počkaj, hľadá ten dok. Tak on vie, ako sa k nemu dostane, neboj sa. On si urobil mapu nejakú virtuálnu. On tam nadbúra, no. Teraz obíde to, čo si presne, tak. Dobre. A ja tu mám na tých komboxov to ešte koľko nám chýba? 2, 3?